Takže čaute, neskôr sa po mikrofón. Takže, hráme túto mapu. Čiže táto, no, nehrám mapu. Takže čauko, ja som Freddy a ja vás budem Afrika. Dneska hráme hru Minecraft. Túto hru som stiahol na jednej také super stránke. Neviem, či dám do popisku videa, ale asi nie. Ale ak budete to chcieť, tak určite na Skype sa volám Samuel. Ako inak. Palek. No a nájdete si ma tam a môžete mi napísať, jak sa to volá. A ja vám možno odpíšem. Ideme hrať Egg Wars. Ideme hrať túto mapku, ktorú som už otestoval veľakrát. Takže musíme počkať do tohto serveru. No, tuto. Aha, tak sa ešte čaká. Tak ešte nehráme. Ešte hrajú iní. A čo ide v tejto inej hre? Máme posteľ, my tú posteľ musíme chrániť. Aby sa v našej postele nič nestalo. Kamo, pekný skin, ale ja si taký dám na budúce. Ale nie. Tento skin je robený na mňa, na mieru. Vyšívaného. No ukážem, aký som ja parkourista, však super videa, skáčem. Malo 7. No, ja chcem už hrať, poviem. A hráči 16, tak máme minimálne 4 hráči. Asi plné. Takže asi, no, hoďme. OK, takže ideme sem. Musíme tu posteľ. Ty debil, môžem tam byť ja. Natáčam video, ak sa si nevšimol. Bim, sam sa bim. To nemá skin. Ináč, ak by si to takto chcel so mnou zahrať, stačí mi napísať na ten Skype. A ja si zahrám s vami. Možno. Možno. Len samozrejme, musíte si to ako stiahnuť. Stačí sa mu len opýtať. Ešte preč. Akože je tu aj mapa Counter-Strike, je tu hociaké iné mapy, je ich asi ešte 18. Čo ja ich mám stiahnutých 18. OK, to by stačilo. Obchodník, čo predávaš? Tak povedal čo? OK, tak si dáme toto na seba. Bim. Ak by takto nevedel, ako dať skin do videa, stačí len napísať. Tak to mi bude stačiť. A ideme sa stavať na stred. Čo, my už sme postavení? Nie, ale uhni kamoš. Parkour! To sa naučte. Toto si tu ja berem. Takže tu si ja takto zakopiem. To sú tokeny. A oni sú strašne drahé. Strašne drahé. Mám 2 tokeny a čakáme na tokeny. Ako dlho čakáme, ešte ani token nevyšiel. Vykop ma. Ako čakajú. Čakaj. Už to bude. Ako sa to dostával? OK. Ideme pozrieť, čo si môžeme kúpiť za 3 tokeny. Čo si môžeme kúpiť za 3 tokeny? Alebo lapis. Nič. A tak... To je škoda.
To ako sa tam mi dostali vy svine jedny? No počkajte, ja postavím si bloky, tak to si ja zoberiem bločky. No a teraz je byť architekt Freddy. No sledujte. No. To sú schody. Ak by si chcel takto zahrať so mnou normálny svet, není problém. Aj tak nemám čo robiť. No. Akože je to sranda, Minecraft, keď hráte s nejakým kamarátom, proste s takým. Single player je blbosť, podľa mňa to bude single player, a možno pre takov nie, to sa tak robí servery nejaké veľké. Ak by ste mi chceli poslať nejaký server, vidíte, to som tu ja postavil, takže ináč by ste sa tam nedostali. Preferujte mňa. Ale to by bol aký fail, kebyže spadnem. Takto je za mňou, že? Takto sa blíži. Tak kto tam strieľa? OK. Prvý meč. Ešte by sa hodilo nejaké brnenie. Mne takto dal to je môj meč. Ty debil. Ty, aby si... No, ďakujem. Už mi ho dal. Čakaj, oni niečo v komentároch píšu, že? Čau, ja musím... Čakaj. Ja odpovedám každému. Aj ten, kto to nepíše mne. Fail ever. Dobre, ak sa vám toto drnúde videjko páčilo, samozrejme toto pokračuje. Keď zomreš, pokračuješ. Až pokiaľ ti nezničia tú posteľ. A ja idem robiť samovraždu, idem si tú posteľ zničiť sám. Tak sledujte. Ja si tú posteľ nemôže zničiť. OK, tak čaute.